Zdravíme všetkých milovníkov domáceho varenia, pečenia a domácich nápadov. Vitajte opäť na našom kanáli Dá sa to aj doma. Dnes sme si pre vás pripravili sirup z mäty alebo mätový sirup. Ako iste viete, mäta je veľmi dobrá, najmä pokiaľ máte zažívacie ťažkosti a je veľmi vhodná na celkové očistenie organizmu. V letných mesiacoch môžete tento sirup použiť na prípravu osviežujúcich nápojov, v zime je zasa veľmi dobrý do čaju. Jeho príprava nie je vôbec nejako náročná, budete na neho potrebovať 30 až 50 lístkov mäty. My sme použili presne 50 lístkov, mätu si pestujeme v záhrade, takže je pre nás dostupná, ale v dnešnej dobe sa dá už bežne kúpiť aj v markete. Následne sme si prevarili 2 litre vody a mätové lístky sme samozrejme prepláchli a zbavili všetkých nečistôt. Potom čo sa voda prevarila a vychladla, dáme umyté lístky mäty do tejto vody. Použijeme 2 citróny. Z jedného citróna vytlačíme citrónovú šťavu a druhý citrón nakrájame na plátky. Takto pripravenú zmes alebo budúci sirup necháme aspoň 24 hodín odležať v chladničke. Na druhý deň sme si sirup precedili cez gázu a dali znova do hrnca. Na sirup použijeme 2 kg kryštálového cukru a ako konzervant sme použili kyselinu sorbovú. Pokiaľ z nejakého dôvodu nemáte kyselinu sorbovú radi, nemusíte použiť konzervant žiadny, ale potom treba tento sirup spotrebovať do 3 mesiacov. Samozrejme treba všetko dôkladne premiešať a celý sirup sme ešte mierne zahriali, aby sme urýchlili rozpustenie cukru. Neostáva nič iné ako naplniť fľaše hotovým produktom, nechať ešte pár dní odležať na tmavom a chladnom mieste a vychutnať si výsledok svojej práce. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa stať odberateľom nášho kanála. A my sa tešíme na ďalšie stretnutie s vami.